pondelok ráno na americkej triede v Košiciach vypukol požiar kĺbového autobusu MHD. Vozidlo začalo horieť v motorovej časti na konečnej zastávke. Na mieste zasahovalo 11 hasičov so 4 kusmi techniky. Požiar sa podarilo uhasiť, pričom nikto utrpel zranenia. Vodiči na vjazde do Košíc z košických Olšian čelili vážnej dopravnej nehode. Zrazil sa tu autobus so 6 osobnými autami. Úsek bol neprejazdný, záchranné zložky zasahovali na mieste. Pri nehode sa zranilo 8 ľudí, rozsah ich zranení nebol okamžite známy. Pri nehode medzi Embrekom a Spišskou Novou Vsou došlo k čelnému nárazu 2 aut. Najvážnejšie zranenia utrpela mladá spolujazdkyňa z Peugeota, ktorú museli hasiči vystrihovať. Leteckí záchranári ju následne transportovali do košickej nemocnice. Úsek cesty bol do zadokumentovania nehody neprejazdný. Viac aktuálnych správ z diania v Košickom kraji nájdeš na košicak.sk.